Ahojte. Pokiaľ sledujete toto video, znamená to, že práve teraz to potrebujete. Náhody neexistujú. Vaša duša vás sem priviedla, aby ste si to vypočuli, aby vám to niečo dalo. Prezradím vám, ako cez jednoduché cvičenie dostávať odpovede zo svojho vnútra, pretože hovorí sa, že všetko je v našom vnútri, všetky odpovede sú v nás. Ale ako na to? Pokiaľ nemáte skúsenosti s meditáciami, s channelingom, nepočujete vlastnú dušu, nedostávate odpovede z vášho vyššieho ja, znamená to, že buď ste to ešte ani neskúsili, alebo nemáte ten kontakt dostatočne kvalitný, dostatočne odblokovaný, aby ste počuli tie odpovede, ktoré dokážete získať z vášho vyššieho ja. Pretože naša duša je inkarnovaná, časť našej duše je inkarnovaná na planete, cez toto telo. Ale ďalšia časť vo vyšších sférach je to náš duch, náš vyššie ja a ten je napojený na zdroj. Čiže všetko, čo vás trápi, všetky otázky dokážu byť zodpovedané tak, že sa napojíte na vaše vyššie ja. Povedzme si teda, ako na to. Pokiaľ tie čakry nemáte dostatočne aktívne, odblokované, niečo vám bráni v tom kontakte s vašim vyšším ja, týmto cvičením si to viete urýchliť vlastne ten proces tej komunikácie a zlepšiť tú komunikáciu, aby ste dostávali tie odpovede a signály, nápovedy. Veľakrát nás trápi, či konáme správne, čo by bolo lepšie. A pokiaľ sa pýtame len, rozmýšľame tou logikou, odpovede prichádzajú iba z ega. A oveľa dôležitejšie sú tie odpovede z našho vnútra od našej duše. Takže každý deň si láhnete na zem na 7 minút. Je lepšie samozrejme láhnuť si niekde v prírode, vonku, na dvore, na trávnik, pretože tam máte ten kontakt s prírodou. Ale pokiaľ to nie je možné, bývate v byte, samozrejme využite aj ten byt a láhnete si na podlahu. Pri tomto cvičení je dôležité vydržať tých 7 minút v pokoji, v relaxačnej polohe, nerozoberať nič, nepozerať nič, nepočúvať nič, maximálne si môžete pustiť nejakú relaxačnú meditačnú hudbu. Myšlienky prichádzajú, odchádzajú, netreba sa ich chytať, rozoberať, jednoducho ležať a relaxovať, zatvoriť oči a stráviť takto 7 minút každý jeden deň. A robiť to počas 21 dní. Prečo 21 dní? Pretože po tomto období v našom mozgu sa vytvárajú nové neurónové spojenia a po tomto období, pokiaľ máte ten kontakt so zemou, dochádza k uzemneniu, čiže vy sa napojíte cez svoje čakry. Už otvorí sa vám nielen ten horný kanál, ale aj dolný a viete si viacej spriechodniť, povedzme, ten kanál, kedy komunikácia s vašim vyšším ja bude pre vás jednoduchšia a viac pochopiteľná. Vyskúšajte to 21 dní, 7 minút, dodržiavajte čas, nevynechávajte ani jeden deň a potom mi napíšte do komentára, čo sa vám podarilo. Pokiaľ máte obavy, že to nepôjde, nemáte ten kontakt sami so sebou až tak rozvinutý, kľudne sa mi ozvite. Ja vám o vás prezradím viac, ako tušíte a zodpoviem na vaše otázky. Ahojte.